Ja som mal tak Oni boli prví na parkete asi 10 minút. Wow. Len oni dva, ja. Wow. A potom tam všetci stáli. Ale dosť dobré, ako odvaha. Ale 10 minút všetci pozerali jak na debilov, teda. To bolo úplne, to bolo super. Že to bolo kreácie tam. Boli si? Včera? Tak Slavo prišla, No, som stihol byť nemohol zastaviť, poslal sa, nie? Furt proste ten prešlapoval. Presne. No i na nohu proste. A potom sme ešte Nepomôže. Ja len dúfam, že ak príde nejaký nový človek, že susedia nevidia Milana v tom pížame. Ale, no dohadovali sme sa s ním, ale sme sa vo štvrtok dohodli, že pôjdeme na tieto ježibaru, všetko som tam v stredu spomínala. Ale toto sa mi páči. A to je stredu, ale to bolo zase iná. Prvý byt, ktorý sme našli v realitke, To bolo náš hlavný diel, neviem odkiaľ. ale prišli sme sem sa pozrieť a hneď sme museli povedať, že ste povedal, že ste Vlakom sme šli z Polán, hlavného Lodom a nádražia. ďalších a Áno, tieto veci. Šebaň.